Veľmi ma teší, že do 30 zástupcov našich partnerských krajín, veľvyslancov, diplomatov chcelo diskutovať a diskutovali sme hodinu a pol o tom, čo Progresívne Slovensko ponúka, o našich hodnotách, o našich cieľoch. A najmä pre mňa, ale aj pre našich partnerov, či už sú to Spojené štáty, alebo je to Francúzsko, Nemecko, Ukrajina alebo Južná Korea, je kľúčové počuť, že Progresívne Slovensko ponúka inú budúcnosť pre našu krajinu, aj pre naše partnerstva v zahraničí, než nedemokratickú, extrémistickú a spiatočnícku, akú ponúkajú iné strany, najmä Smer alebo extrémisti. A to je nesmierne dôležité, najmä v dnešnej dobe. Bavím sa s veľvyslancami a veľvyslankyňami prakticky denne. Často počúvam reálne ľudské znepokojenie nad možnosťou, že tu príde k moci Robert Fico a zruší liberálnu demokraciu tak, ako ju poznáme. Preto som považoval za dôležité sadnúť si s nimi dnes a povedať im, že je tu strana Progresívne Slovensko, ktorá ponúka alternatívu. Politiku teraz sa neháda, ako tá predošlá vláda vie doručiť výsledky, ale je samozrejme demokratická, prozápadná a proeurópska. A máme nielenže nádej, ale myslím si, že reálnu šancu zabrániť návratu Roberta Fica k moci.